EPG vás pozýva na najlepšie obsadený slovenský festival Mordenfest. 17. až 20. augusta vám festival prinesie Amon Amarth, Overkill, Edguy, Epica, exkluzívne Timo Tolky zo Stratovarius, ale aj Steve Harris, Powerwolf, Insomnium, Masterplan, Wintersun, Pain, Gorgoroth či Mix Rage a Refuge. Samozrejme mnoho ďalších, k tomu 10 druhov piva a výbornú zábavu. Mordenfest začína už 17. augusta vo Zvolenskej Slatine. Predpredaj sieť Ticketportál a na epg.sk.